Súkromné gymnázium v Bardejove pripravilo v piatok 18. decembra Vianočnú akadémiu, ktorá sa uskutočnila v priestoroch koncertnej sály Základnej umeleckej školy Michala Vileca v dopoludnejších hodinách. Súkromné gymnázium pripravuje Vianočnú akadémiu každoročne, určená bola pre žiakov školy, ale každoročne je podujatie spojené s charitatívnou akciou na pomoc sociálnemu zariadeniu Dúha. Do zbierky, ktorá sa konala v mesiaci december, sa zapojili študenti školy a vyzbieralo sa 120 eur. Vianočný program, ktorého témou boli Vianoce, okrem žiakov pripravovali aj samotní učitelia školy. Riaditeľka školy Renata Tulejová uviedla, že s programom bola spokojná a celé podujatie sa vydarilo.